Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, tentoraz je to z hry opäť vesmírnej a to je Osiris New Dawn, to je jedno. A zase, jedná sa o niečo podobné ako JCB a Rock a podobné hry, čiže survivalovka vo vesmíre na nejakej neznámej planéte, ktorá sa podobá na Mars. Dáme si single player, vytvoríme si novú postavu. Máme na výber zo 4 tried. A to je scientist, ako vedec, ranger, mariňák alebo engineer, technik. A mne sa osvedčilo asi najviac, čo som to skúšal. Tak tento mariňák má samopál, má neviem čo, a má nejaké skrátka zbranie. A plus ešte sú rozdelené na ďalšie dve kategórie, teda chlap alebo žena. Tak dáme chlapa. Primary color. Tak dáme si takto. Vyzerá to divne, tá príľba tmavá vyzerá divne, to sa mi neľúbi. Ste, nech to je troška výraznejšie, kebyže si dáme sivé. No, to by mohlo byť. Môžeme si tu nastaviť troška telo, troška sa pohrať nastaveniami, dáme si párkrát random. Ďalej tu máme 4 možnosti, to je rýchlosť, zdravie, sila a stamina. Ja si dávam takto, čiže 2 do speedu, 3 do healthu, 3 do sily a 2 do staminy. Ďalej tu máme, je to toho fakt veľa, ďalej je tu proste nejaký strom, nejakých skillov a ja si na úvod môžem tu rozhádzať pár bodov. Tuto vidíme 12 bodov mám do engineer, takže to si dáme box, lopatku a kutáč čísel, takže máme 0. Máme ešte 15 do science, do vedy, takže tu musíme vždy začať. Forging tu určite budeme potrebovať, chemical station alebo small solar panel. Asi dáme tu chemical station a 3D printer už nevieme dať ani tu. A v kombate máme stone axe, vážne, ale ono sa to zíde potom. A tam si vieme dať až 45 bodov, takže ideme na furnejsku, workbench, to sa tiež zíde. Nejaké, to sú viac menej, metal axe, Keby som išiel tým smerom. Pištol nebudeme potrebovať zatiaľ. Máme samopál, marker, značka, označovanie. Fúha. No, mačeta sa zíde. Nejaký nožík. Pickaxe. Už nevieme. Dáme potvrdiť. Dáme si meno. SK. No, confirm. A teraz, názov sveta. Dáme si J-World, neviem, či to podľa mňa to negeneruje, to je proste len pre lokálne pomenovanie, PvP, to si nevieme vybrať, lebo je to v lokále. Normal, Easy, Extreme, Creative, Custom. Custom si vieme nastaviť rôzne veci. Ja si dám Custom skrz toho, aby som mal dvojnásobné XPčka, dvojnásobné niečo Proficiency, a body a podobné. Toto si dáme všetko na normál. To bude drsné. To bude veľmi drsné. Crazy times. Normal. Hover duration. Normal. Všetko si dám proste na normál. Nebudem to úplne zjednodušovať. Decay speed. Rozpad budov, to si vypnem. Alien populations. Scars. Pathetic. Weak, dáme si, tohto sa bojím, to radšej dám weak. Dáme confirm a create. Takže vlastne teraz vidíte, čo proste som si tam nastavil, čiže žiadne podvody a podobné. Komu sa nepáči tá obťažnosť, žiaľ, je mi ľúto. Ale chcem vlastne ukázať z tej hry čo najviac, určite dnes z toho neukážem kvantum veci. Takže sme dopadli. Teraz, find pad, musím si niečo nájsť, kde to bolo tady, F-kon to zoberám.
izolačku. Trojka. Použiť. Zalepil som si sklo. Štyrka. Teraz som sa vyhýloval. Teraz musím dostať. Nejde to. Je to zaseknuté. Takže si dáme šestku. A rozmlátime dvere. Pome. Dal som šestku. 2, 4, 6. Je. Dobre. A môžeme zdrhnúť. Z tohto inak máme nejaký materiál, ktorý sa nám určite zíde. No poď. Ešte. A taktiež po zemi ten debris, to je... No. Tak, steel, pekne. To je vlastne nejaký bordel odpad. No. Bolo asi skoro... Aha, tesne vedľa. Dobre, asi What? Dobre, takže tu by sme mohli mať všetko pozbierané. Pozbierame porozhadzovaný materiál, ktorý tu je. Neviem, či ten debris budeme ešte teraz zbierať. Ale Proteus to continent. Second continent. Že sa vyberieme inde, ale moment, minule som tu mal viacej bordelu na zemi. Sakra. A určite budem potrebovať koper. Šeldna kúpra. Neviem, či je lepšie si dať zbraň do ruky. Tu máme čo? Iron, magnézium. A vlastne klasický survival. Že si ťažíme kadejaký materiál. No. A z toho budeme vlastne stavať. Je tu celkom dosť možností. Ja som to hral... Hral som to nejaký čas, nehral som to nejak extra dlho, čiže neviem, ani bejsku som nejak poriadne nemal postavanú. Takže, aspoň čo som videl. Je to troška komplikovanejšie, aspoň na úvod mi to také prišlo. Ale, ako celok, prečo nie, zatiaľ to vyzerá fajn. Ja, čo si pamätám o Osiris, podľa mňa to bolo úplne inak, to vyzeralo kedysi, alebo bolo to úplne o inom. Ale tak to je len môj pocit, ja to hrám viac menej teraz prvýkrát. Kameň. Neviem, k čomu sa zíde. Copper nenájdem. Alumínium, tohto je tu kvantum, iron. Aj ironu je tu celkom dosť. A ten copper som nevedel nájsť, čo mi prišlo. Také, že nič. A najväčší problém... To je Osiris base. Ja sa teraz nebudem vyberať na tú baseku. Ja si skúsim tu niečo nájsť, nejaký materiál, čo zastalo. Nejaký materiál a skúsime si niečo postavať. Sú tu rôzne misie na úvod. Toggle camera perspective. Je tu aj pohľad zvonka. Tu viem obzerať. Build furnace. Find Osiris 1, mission 3, 1, 2. Nebudeme teraz hľadať ten Osiris, to pôjde mimo záznam, lebo keď som to prvýkrát hľadal, tak som skapal. Zožral ma pred cieľom červ. Oh, to je alumínium. Neviem, ešte som si nejak nezvykol na tie farby, ale... Keď si môžete všimnúť, tak z jedného kameňa padá rôzny materiál. Ale napríklad... Teraz tu iron nemám, toto je alumínium čisté. Malo by byť. Tak, áno, levitujúce časti. Klasika. Oh, šajze. Strieľaj! Stakra, prečo nie... Prečo to nefunguje? Toto mi zvykne tá zbraň spraviť proste, že... Aha, debil, musel by som ju mať zadefinovanú. A mne sa to tu páči, toto miesto vyzerá fajn. Problém, nie je tu... Koper. A čo to je, meď? Koper. Takže... nie. A ono by bolo dobré... Ó, loď. Super. Dajme materiál. Možno. No. Tak. Zase zíde tá guma, sa zíde. Tu som fakt nenašiel, to si budem musieť nejak vykraftiť. Vlastne aj na to, že loď viem zničiť, som došiel až teraz. Prvýkrát, ale ja chcem ten kupír. Ono to bolo po ceste... tej Osiris base-ke. Zdravíme si aj
Či tieto. Či ich až toľko budem potrebovať. Myslím, že dosť ich budem potrebovať, ale nejak až extrémne veľa asi nie. Bloodly Forest. To som už sú... To som už tu. Oh, stamina. Doplňujem staminu. Parazita. Ja tu vidím, ty šmejde. Skúsme nájsť... Potrebujem, budem potrebovať ten koper, ten aj na bejsku treba. A taktiež treba... tam je. Zase nemám staminu, ale chod do pekla, ty vole. Sereš ma. A tu niečo zožere. Ako zdá sa mi, že proste ten typajs uteka dosť rýchlo a to fakt mám na dvojke rýchlosť, takže budiš. Kto vie, čo by to bolo fakt na trojke, štvorke, alebo ja neviem, na maximálnom. Som strašne zvedavý. 1600 metrov. Zas nemá staminu. Čo tam je? Tam je nejaký dym, prach. Prosím, iron. Zase iron. Oh shit. Prečo mám pocit, že... Jop. Okej. Takže máme teraz voľnú cestu. Ty vole. A áno, toto ma zožralo minule. Nedošla za stabina. Chytro. Možno nakoniec dojdeme aj k tej base, ale ono fakt. Ono teraz ma to ťaha 2000 km jedným smerom, potom ma to bude ťahať 2000 km druhým smerom. Ale tam bolo dosť zásob, takže... Teoreticky... To nie je taký zlý nápad sa tam dostať. Len 1500 metrov... Neviem, či to chcem riskovať. Asi budem musieť. Hovorím, keď nájdem Cooper... Cooper, Sheldona Coopera... tak určite... Tam zostanem na tom mieste. Ty vole, toto tu vyzerá byť... Úha! Aha, šmejt. Ja som ho netrafil. Neviem ho trafiť, to je jedno. Ja by som tu mal mať aj... Toto. Tak, neviem, prečo som nabíjal nabitú zbraň, ale pohode. No poďme ďalej. Čo nás tu ešte čaká? Skrátka v tejto hre všetko, všetko čo vidíte, ale fakt, že komplet všetko čo vidíte vás chce zabiť. Tu je voda. Neviem či vodu. Pri vode by to nebolo zlé. Len tam nemáme materiál. Čo je tu? Ale, ak sa nešla tam preklikám. Karbón, zoberieme. Som tiež tu veľakrát, málo kedy teda videl. What? Prečo si to rozmyslel? Ja sa začínam bať. Tombo Basin. Ono, mám tu aj takýto nástroj, kde vidím v okolí asi materiál, ale neviem. Oh, shit. No poď. Aha, šmejt. Jak sa snažil. Ale na Jaycee ho nemá nikto. Wow, ale tu je to pekné miestečko. A ja sa vzdialujem skôr od toho. Mňa tá stamina privedie do hrobu. Ajaj, máme 100, neviem koľko kapacity, 101% kapacity, takže už asi toho veľa nezoberieme. A bolo by dobre fakt už nájsť si ten koper. A začať niečo stavať. Tuto vyzerá, že tu je dosť materiálu a to je blízko vody. Len ja sa bojím, že tu bude aj ten náš kamarát veľký červový. Čo by sa stalo, keby že stále šprintujem? Toto bude koper. Ne, to je železo. Ah, koper! Gold! Koper! Gold! Koper! No, takže... Takže máme koper, čiže ja by som išiel sem hore a tu by som skúsil začal niečo stavať.
a máme aj blízko vodu. Priamo k tej vode nechcem zatiaľ ísť, ja potrebujem voľný priestor. Ó, tu bude kopru, tu je materiálu. Ale tu... Tu nie je veľká rovná plocha. Takže jedine asi dole to bude najlepšie. No, ideme dole. Vieme, že tu hore je koper. A tu je dosť priestoru. Tam je voda, super. Tak. Inak medzerníkom je nejaký menší jetpack. Taký, aby sa nepovedalo. No, no máme tu pod tabulátorom nejaké vecičky. Ja si vycraftím rovno... Aha, in-table... Tome kit. To ja neviem, jak sa kraftí. Ale potrebovalo to furnejsku, to po nás chcelo. Aby som ju dal sem. F-kom. Tak, máme postavané. Teraz, keď si furnejsku otvoríme, vieme si naklikať materiál, nech nám z toho spraví tehličky, ingoty. A ono má, nám to tu bude pomaly vypalovať, vypalovať a vypalovať. Ja som si z tých oných nepriateľov mohol... Ty vole, koľko toho mám. Alumínia, strašne veľa. Budem si potrebovať určite vyrobiť nejakú... Jak sa to volá? Storage bedňu. Ale tá bedňa je fakt bedňa, bednisko obrovská, ty kokos. Neviem to nejak rýchlo naklikať. Takže všetko. Asi nie, takže len držať, ale ja ani nevidím, že mi to ubúda niekde. Že by sa to budlo. Nevadí. Iron? Koľko toho ešte mám? Ty vole, to sa mi nezdá, to je bugnuté podľa mňa. No, ale na storage potrebujeme iron ingot a čo to tam alumínium. Máme dosť. Ešte iron. Takže dáme viacej kraftiť. Už by mohlo byť. Ešte nemám dosť. Počkaj, čo kraftím iron. OK, dobre, tak si budem musieť chvíľku počkať. Aha, šmejd, nusák. Poď sem. Hajzlík. Hajzlík jeden krpatý. To je gól. A storage. Storage si dám hneď vedľa toho. To nie je na škodu. F-kom. Aha, ja som si asi nastavil veľmi rýchlu stavbu. Ale to nevadí. Nevadí, bude aj horšie. Water nepotrebujem teraz. Máme aj steel. Aj ten si vyhádžeme. No daj ho tam. Prečo je to červený, neviem. To je jedno, nepodstatné. Už to ubúda, alebo vidí niekto, že by mi ubúdalo vľavo alumínia? Ne. Ja som to zabugoval. Ale aj ten koper je neobmedzený. Ja mám niečo zle nastavené. Ja už to vidím. Že som si tam nechal kreatív. Oh my god. No nevadí. Ja každopádne ukážeme si aspoň, lebo fakt ja viem všetko kraftiť. Takže, áno. JC si tam asi nechal kreatív. Alebo niečo na ten princíp. Čiže viac menej ja viem kraftiť všetko. Čiže ja viac menej toto môžem vyhádzať. A teraz sa presvedčíme, či je to tak. A jop, je to tak. No nevadí. Aspoň si ukážeme, len ja aj tak stále neviem kraftiť všetko. Čiže to asi nebude. No uvidíme. Počkaj, ja si viem nakoniec všetko odhomknúť. Takže áno. Buď sa to buglo, alebo som si tam nastavil kreatív. Nevadí. To nás nezastaví od stavby. A aspoň si tak ukážeme. A
ak to bude mať dostatok pozretí alebo nejaký normálny počet pozretí a nejaký dobrý počet lajkov, tak začnem znova a férovo. Prečo mi to chceš dať nad hlavu, ty vole? No ja bych to dal takto. Tak preto to okamžite aj crafti. Aj takto to bol mega fail. Tak ja budem pokračovať v tejto sérii. Spravíme teraz toho sériu. Tak, máme vycraftené. Vlastne toto by mala byť pretlaková komora. Samozrejme nefunguje, lebo máme tu otvorené. A to sa robí, než som na toto došiel. Window. Jo. Takže svietilo tam na červeno, že nemá materiál a vycraftilo to. Takže... Oh, ne, ja som nechcel platenú. Áno. Ten window ad. Tak, tu máme s oknom. Viem tam vyletieť. Jo. To bude rýchlejšie. No, heavy. Pozrieme si heavy, jak vyzerá. Ó, tak to heavy vyzerá súprovo. A kopíme. Jasné, toto je priechod do ďalšej miestnosti. Tak to je super vecička. Čiže ja si viem dať len windowed okna a potom tie plátené vážne. A nie, tu je normál wall. Takže tu máme vchod. A sem by sme mohli dať zase. No tak takto ďaleko som sa nedostal. Áno, logicky. Keďže som nemal... nemal kreatív. Ne. Neviem, prečo je stále to klot prioritné, ale sem by som si dal asi zase tento, uvidíme. Možno to využijeme, podľa mňa keď to nevyužijeme, tak to nevyužijeme, nič sa nestane. Jasné, strecha mi chýba. Uh-oh, missing. Please check airlocks panel. Jasné, ja vlastne dám len základ. Ja to ešte budem musieť dokraftiť. Alebo teda dobudovať. A dúfam, že teraz ma to pustí dnu. Hotovo. A teraz... Tak, ale tak nám tu chýba strecha, takže v pohode. A zase, je tu... Čože, tak toto chcem vidieť. Ja budem môcť chodiť aj do hora. Tak to bude husté. Tak toto bude husté. To neviem otvoriť teraz. Čiže teraz ja sa musím dostať znova von. Preletel som cez tie dvere, jak ono. A jak by sa to dalo? Neviem, či potrebujem, ale asi ne... Toto, že by bolo ono? O, tak to nebude ono, ale nevadí. Á, hneď sa to... Prečo to tam neviem dať? Aha, lebo... F-kom. No tak, ale táto stavba mi príde zbytočne komplikovaná. Prečo vlastne to musím riešiť... Opa. Takto, lebo fakt proste, prečo to nemôže mať hneď vycraftené? Musím ešte dodatočne. Dúfam, že sa odtiaľto dostane. Som pozeral, že či vôbec sa dá odtiaľto dostať. A ja vlastne teraz... Ó, super, máme. Takže ešte vieme dať... Hej, paď! Čiže tu... Počkaj, kde máme? Ďalšie, tady. Tak si pozrieme, čo tu ďalšie. Crafting. O, upper. Jak sa dostanem hore? No tak, jak si mi nejak hore? Moment. Au, bingo. Ja to chcem fakt vidieť. Tak, toto je pecka. Toto hrať v mulťaku. Žum. Ja sme dole. Wow, tak toto vyzerá fakt súprovo. Pozrieme si ešte tak narýchlo, čo tu máme.
Airlock. Aha, to je... Aha, to je priechod. Tak toto sme chceli. No jasné, a zase. Tu chýbajú, proste chýba tu... Jedna stena, neviem prečo. Možno sa tam bude dať niečo... dať niečo iné. Lebo viac menej než... Väčšina už je hotový, len proste táto jedna... Časť tu chýbala, neviem dôvod. A hallway... Biodome. No. Ale ja to chcem napojiť. Takto. Tak ten vyzerá pekne. A ešte sem, čo vieme napojiť. Laboratórium. Aha, zasek. A dúfam. Ne, to sa nedá napojiť. Ja to chcem napojiť. Ja nechcem mať laboratórium. Máme to takto. Jasné. Takže opäť. Ja budem sa musieť dať. Dvere asi sú, ale sem budem musieť naťukať steny. Hovorím, úplne najzbytočnejšia vec asi. Lebo človek fakt si myslí, že jo, už to mám postavané a dojde až. Však mi chýba ešte kvantum materiálu. A tak to není výhra. Tak, super. A hneď tu máme aj osvetlené. A... Tak to vyzerá dobre. Napneme si svetlo. Ideme mrknúť ten bio... Dobre, dej si, traf sa. Nauč sa chodiť. Ó, moment, tu som niečo videl. Hej, počkaj. Tu je... Pod Bčkom je Q100... Takže ja si to viem ešte aj nafarbovať. Aha. Áno, šetríme elektriku. A tu predpokladám, že budeme môcť sadiť. Ale tu nemáme svetlo. To je dosť veľký problém, keď... Môžem sa tam vopchať? Tu by sme si mohli dať postiel. Ako... Zaujímavá hra. Určite zaujímavá. Ústy, dobré zbranie. Bad. Proste pán. Na pána, ja budem spať tu. Tak, savneme si to. Pán zbytočne, keď aj takto to zmažem. A to by bolo asi pre toto video všetko. Aspoň zatiaľ chemistry table. Takže vieme si dávať aj sem vecičky. A to by bolo teda všetko. Ak sa vám, fakt hovorím, ak sa vám video páči, určite dajte like, koment, zdieľajte. A ak to bude mať dostatok pozretí, dostatok lajkov, začnem odznova, bez kreatívu, aj keď toto bolo nechcený kreatív. A to bude všetko, rozbehneme sériu. Ja vám ďakujem za pozretie, majte sa krásne a čau.